Milí priatelia, klienti, žiadatelia, v období Vianoc sa všetci prirodzene vraciame k tomu, čo je pre nás najdôležitejšie. K rodine, pokoju a domovu. Domov je miesto, kde vznikajú najvzácnejšie okamihy, kde sa stretáva naša minulosť s budúcnosťou a kde každý z nás píše svoj jedinečný príbeh. Aj preto je pre nás v štátnom fonde rozvoja bývania veľkou cťou, že môžeme pomáhať vytvárať domov pre každý príbeh. Uplynulý rok priniesol množstvo víziev, ale aj veľa úspechov, nových projektov a pozitívnych zmien. Vďaka vašej dôvere môžeme pokračovať v poslaní, ktoré považujeme za mimoriadne dôležité, podporovať dostupné, bezpečné a kvalitné bývanie pre ľudí v rôznych životných situáciách. Ďakujem vám za spoluprácu, za spätnú väzbu a za všetky podnety, ktoré nám pomáhajú zlepšovať naše služby. Tým, ktorí o žiadosti ešte len uvažujú, želám odvahu urobiť prvý krok. Sme tu pre vás a radi vás prevedieme celým procesom. Želám vám pokojné a radosné Vianoce, naplnené pokojom, porozumením a vzájomnou blízkosťou. Do nového roku 2026 vám prajem veľa zdravia, stability a úspechov a nech váš domov ostáva miestom, kde sa rodia dobré príbehy.